Dovolte v tejto chvíli pozvať na zelený trávnik chlapcov, ktorých domovom je futbalová tribúna a láskou do mesta Urbanovo. Patria medzi najvernejších fanúšikov nášho klubu, čo dokazujú dlhoročnou podporou vo všetkých smeroch. Od dnešného zápasu vďaka ním budú nastupovať naši chlapci na svoje zápasy v nových dresoch, ktorými budú náš klub a naše mesto hrdo prezentovať doma i na súperových ihriskách. Dresom dominuje na prednej strane okrem loga nášho hlavného sponzora Zlatý Bažan aj naše nové klubové logo. Na zadnej strane okrem čísla nájdete aj nápis Meška Urbanova, na ktorý sa pevne veríme bude dívať čo najviac súperových hráčov. A nakoniec na ľavom rukáve hneď vedľa srdca nájdete nápis Ultras Ďal. Názov zo skupenia najvernejších fanúšikov urbanovského futbalu. Symbolický dres s číslom 12 odovzdajú kapitánovi mužstva Štefanovi Bielemu predseda urbanovského fanklubu Jozef Ilka a Štefan Kupák, ktorý sa vzdal odmeny, ktorá mu prináležala za vykonávanie funkcie poslanca mestského zastupiteľstva a pristal tým na nákup súpravy dresov pre Meška Urbanovo. Okrem toho, najbližšie domáce stretnutie odohrajú naši chlapci s novými loptami, ktoré takisto zabezpečili chlapci z Ultras Ďal. Chalani, ďakujeme za vašu dôveru a podporu. Daj, daj, pík! Jo, jedno!